Áno, už vidíme, počujeme sa ďalším účastníkom verejného vypočutia za Muzeum Gallery Group SRO je pán Martin Valihora, konateľ, a Peter Lipa by mal byť, ak je tam, áno, tak ho treba ústne splnomocniť. Áno, dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne, srdečne vás pozdravujem. Ako vám dám slovo, pán Valihora, sa len opýtam pre poriadok. Ste oboznámení s poučením, ktoré vám prišlo elektronickou poštou. Čítala som ho na úvod, pochopili ste ho, súhlasíte. Vďaka. Takže vy ste nový žiadateľ, uchádzate sa v prípade pridelenia frekvencie o programovú službu JAS na bratislavskej frekvencii 92,6. Nikto nemôže pochybovať, že dvaja účastníci konania, pán Valihora, pán Lipa, nemajú s JAS-om nič spoločné, takže tu je záruka, že by ste vedeli a mohli zaujať poslucháčov. Takže, aby som vás neuberala o slovo, povedzte nám váš zámer, keďže už raz tu jedno jazzové rádio bolo a bolo neúspešné. Takže, ako vy chcete dosiahnuť úspech? Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, tak ešte raz srdečne všetkých pozdravujem. Ďakujem veľmi pekne za priestor. Je tu so mnou aj pán Peter Lipa, ktorý jednak ako neoddeliteľná súčasť patrí ku všetkému zmysluplnému v rámci hudby a jazzovej obce, ktorá na Slovensku pôsobí, tak aj pri rádiu stojí spolu so mnou a zároveň zastupuje jazzovú a hudobnú obec na Slovensku, ktorá stojí za takýmto projektom. Ja poviem pár slov, potom nechám hovoriť aj pána Lipu, ktorý ma môže doplniť. Jazz je v podstate dnes taká už celosvetová liberálna platforma všetkých hudieb sveta. Združuje veľa kvalitnej, interaktívnej, reálnej hudby, kde majú zastúpenie instrumentalisti, aj interpreti rôznych žánrov. A našim zámerom je vytvoriť takú naozaj kultúrnu platformu v Bratislave, kde sa okrem toho, že samozrejme to bude riadené, alebo chceli by sme to zobrať do rúk cez jazzovú obec, tak okrem toho, že tam samozrejme sa snažíme sprostredkovať všetky príležitosti pre jazzovú komunitu od hrania ich autorských projektov, samozrejme aj rôznych iných žánrov a nielen ich projektov, ale aj svetových projektov, takisto dať tomu taký rozmer aj informačný toho, čo sa v Bratislave deje, dať priestor všetkým možným festivalom, rôznym aktivitám v kultúre, v hudbe predovšetkým a v tomto hudobnom svete, ktorý spomínam. Spomenuli ste predošlé jazzové rádio. Úspešnosť, neúspešnosť. Sú na to určite dva pohľady. Určite pre nás bolo takou prvou volávkou úspešnosti to, že jazz sme na frekvencii rádiovej objavili a že sme mohli počúvať veľa svetovej aj domácej produkcie. To bolo veľmi úspešné z toho dôvodu, že sme mali tú možnosť tento žáner vidieť aj na radiofrekvenciách. Ale samozrejme, my by sme chceli túto celú aktivitu posunúť ďalej. Chceli by sme, aby to bolo interaktívne rádio, aby to bolo rádio, kde sa naozaj kde dostanú priestor aj rôzne i relácie, ktoré komunikujú, ktoré hovoria, ktoré informujú a ktoré vťahujú do diania hudby poslucháča. Či už cez rôzne konkrétne publicistické relácie okolo hudby, alebo aj v rôznych žánroch predstavovanie rôznych osobností, rôzneho kultúrneho diania v Bratislave a tak ďalej, ako som spomínal. Takže veľmi v krátkosti, chceli by sme, samozrejme, ambície máme to nejakým spôsobom zastúpiť všetkým možným, ktoré nás, naša kreativita a naše možnosti dovolujú. A ideme do toho s tým, že to nie je len
by som povedal, púšťanie hudby, ale je to naozaj interaktívny projekt, kde by sa mohla hudobná obec vidieť, počuť a poslucháč mohol zažiť veľa, by som povedal, aj trošku z takého pozadia hudby a myslím, že by to mohlo byť veľmi zaujímavé. Takže ja by som bol rád ešte, keby aj Peťko Lipa mohol doplniť to, čo som povedal a potom sme mali priestor pre všetky možné otázky, aby sme mohli jednotlivé témy bližšie rozobrať. Len vás ako konateľa poprosím splnomocniť Petra Lipu na úsledku. Áno, oficiálne ho splnomocňujem. Áno, ďakujeme. Tak nech sa páči. Ďakujem. Áno, ďakujem za slovo. Dúfam, že ma všetci počujete. Pozdravujem vás a pripájam sa k tejto našej žiadosti. Ja chcem len osobne povedať, že ja vysielam na rozhlasových vlnách jazz takých 43 rokov. A sám som sa učil počúvať jazz v rádiu. A musím povedať, že jazz ako určitá hudobná forma je typický rádiový žáner. To je vec, ktorá sa počúvala vždy a vždy sa bude počúvať. Tam sa to človek naučí. Je veľmi dôležité, aby to počúvanie hudby malo aj komentár. To znamená, ja neznášam nekomentovanú hudbu, takže toto rádio by malo poňať jazz a všetky príbuzné žánre, najmä blues, ale takisto aj soul, aj funk, všetky tie žánre by malo poňať tak, aby to bolo informatívne, to bude vzdelávacie rádio. Z takých dôležitých faktov chcem povedať, že dnes je jazzové rádio v každom veľkom meste v Európe a na svete. Minimálne jedno, je ich aj viac. Samozrejme, tých internetových je podstatne viac. Jednoducho, to patrí do profilu mesta. To je súčasť toho, čo si ľudia o tom meste predstavujú. Možno sa vám nezdá, že je všeobecne braný ako menšinový žáner, ale pozrite sa, Festival Bratislavské jazzové dni už existuje 46 rokov, a takisto Festival One Day Jazz, ktorý robí Martin, ten existuje tiež už skoro 20 rokov. Čiže ja len chcem tým povedať, že to žije tá hudba. To, že ľudia nechodia na koncerty, to nič neznamená. Ale ja, keď začalo vysielať to jazzové rádio, tak tie odozvy boli veľmi pozitívne a veľmi zaujímavé. Čiže to je ďalší faktor. A teraz chcem ešte posledný dôležitý, aby som nezdržiaval veľmi povedať. Ročne vychádza na Slovensku asi 25 titulov CD-čiek z tejto oblasti hudobnej. To znamená, toto je priestor pre slovenských umelcov, ktorí inde nemajú priestor, lebo žiadne iné rádia ich nebudú nikdy vysielať. Ale my ich môžeme vysielať, môžeme s nimi robiť rozhovor a môžeme ich zviditeľňovať pre naše publikum a samozrejme pre zahraničie. Čiže to sú také základné veci. Jazz je teda rádiová hudba, tá patrí do rozhlasu. Tam televízie, internety nefungujú až tak dobre. To je rádio, to je prvá vec. Druhá vec je, to patrí do mesta. A tretia vec je tu slovenská, silná slovenská hudba. Keď si uvedomíte tých 25 titulov ročne, ktorý má minutáž minimálne 50 minút jeden, tak ročne toľko hudby vzniká. Je Slovenský hudobný fond, teda už sa volá len hudobný, lebo slovenský už nemusí byť. Ten vydáva ročne asi 6 titulov. Ročne sa robí súťaž o najlepšie CD, Jazz Esprit sa to volá, a tam sa to celé mapuje, to isté, Rádiohlavy, tam sa mapujú, tam sú tie tituly. A samozrejme nie sú všetky, lebo potom tá porota má trošku také užšie videnie, takže vidí len to, čo ešte je jazz, a čo už nie je, to ostáva mimo. Máme pocit, že takáto hudba má zmysel, že takéto rádio má zmysel, môže sa uchytiť a samozrejme bude musieť byť schopné komerčne sa uživiť. To, čo bol problém toho rádia, ktoré existovalo, to, ako iste viete, nemalo žiadnu reklamu a žiaden management nemalo. My sa budeme musieť snažiť tak, aby sa to užívalo, aby sme to mohli robiť dlhodobo a dobre. Ďakujem pekne. Ďakujem. Pani Začková sa chcela... Ja len takú veľmi stručnú otázku. Ja oceňujem, že pán Malihora to považuje za vyústenie svojich aktivít. Však ja mám k tomu vzťah. Chcela som sa len opýtať, máte tam naplánované nemoderované vysielanie od polnoci do 18. a od 18. do 22. moderovanú show. Či neuvažujete, aby tá
aby to sprievodné slovo nebolo vo väčšej miere a presne čo to všetko zahrnie? Ja by som chcel povedať, že samozrejme vývojom, ako my uvažujeme o tomto projekte a posúvame sa ďalej, tak sa vyvíja aj celá ambícia tej programovej štruktúry. Našou ambíciou je nielen o moderovanom, o sprievodnom slove, samozrejme preniesť aj niektoré koncerty do live podoby, do vysielania. Proste tých možností a tých projektov je tam naozaj, ako to robiť a ako to celé obsiahnuť viacej. A my sa nebránime v tej najvyššej proste miere tomu dať život, ako sa len bude dať. Ja si viem predstaviť aj doobednejšiu, nedelnejšiu reláciu, viem si predstaviť aj cez víkend možno viacej zasiahnuť tých poslucháčov, ktorí v tom čase majú priestor si dohľadať toto rádio, počúvať ho a mať ho naladené, aby sa mohli stotožniť s danými interpretmi alebo už moderátormi, ktorí budú predstavovať dané relácie. Takže áno, ambícia je naozaj veľmi široko poňať dramaturgiu a veľmi interaktívne. Ďakujem. Sú ďalšie otázky pani Dušíková? Dobrý deň, prajem. Ja by som sa len chcela opýtať, či som tomu rozumela dobre. Čiže primárne predmetom vášho záujmu má byť domáca scéna a plánujete poskytnúť príležitosti domácim interpretom, domácim autorom a toto domáce prostredie chcete orámcovať európskym alebo svetovým jazzom, respektíve príbuznými žánrami. Ďakujem. Poviem dve vety, potom aj Peter môže k tomuto, toto určite k tomuto má čo povedať. Ja len poviem to, že áno, ako z hľadiska, predstavte si, je to, ako som už povedal, prirodzené vyústenie toho celého sveta aktivít, ktoré robíme. Preniesť do éteru všetky aktivity ohľadne hudby, cez púšťanie hudby, prezentovanie umelcov, vytvárania rôznych priestorov, aby sme tých umelcov dokázali predstaviť, aby sme si vedeli aj zahraničných umelcov pozvať ako hosti, lebo keď častokrát vystupujú. Možno aj v interaktivite so slovenskou hudobnou scénou. One Day Jazz Festival má jednu z hlavných priorít, keďže ja hovorím, že to je taký môj rozšírený život hudobný v rôznych aktivitách, prezentovať Slovensku a vytvárať stále premostenie so svetovou hudobnou scénou. Rádio je úžasný nástroj na to, aby sme mohli tieto veci podporiť a aby sme mohli dať priestor aj slovenskej hudbe, ale aj svetovej. Preto, lebo my potrebujeme ten socializing, my potrebujeme tú komunikáciu na to, aby sme boli objavení a aby sme aj my objavovali a zároveň sa vyvíjali. Takže všetko dokopy v takejto synergii. Peter? Ja len ešte dopoviem, že ak by sme teraz povedali, že minutážovo budeme vysielať, ja neviem, 70% slovenskej hudby a 30% zahraničnej, tak to nemôže byť pravda. Toto nefunguje tak. Je nám všetkým jasné, že jazz odkiaľ prichádza, kde je jeho materské sídlo, ale to neznamená, že budeme vysielať, že my z hľadiska dodržania tej minutáže výslednej budeme všetko robiť preto, aby sme prezentovali čo najviac slovenských umelcov. To znamená, tí nemajú vôbec žiadnu šancu byť prezentovaní občas na Rádiu Devín, v štátnom rádiu teda. A inde nemajú. Čiže my chceme klásť jednoznačne dôraz na to, aby sme prezentovali slovenskú hudbu, ale nedokážem to teraz povedať, v akej minutáži. Ja som o tom presvedčený, že je veľmi zaujímavá. Veľmi zaujímavá, veľmi kvalitná. Netušíte, koľko mladých ľudí zo Slovenska študuje a študovalo a vrátilo sa, alebo funguje niekde na svete v zahraničí. Počnúc s Európou, to znamená od Budapešti cez Viedeň až po Londýn a končiac Amerikou. Tí ľudia robia po celom svete a sme s nimi v kontakte. Tí posielajú svoje nahrávky a je to jedna veľmi zaujímavá skupina ľudí. A ešte by som doplnil jednu dôležitú vetu, taký pohľad na jazz, slovo jazz a celý ten hudobný svet okolo. Ako som na začiatku hovoril, jazz prešiel svojim vývojom a v jednom vývojovom dôležitom štádiu z 60. konca až do 90. rokov sa objavilo slovičko fusion. A fusion znamená, že ponúka rôzne fúzie a spolupráce s rôznymi inými žánrami. A jazz sa dotýka rôznych iných žánrov, kde potom vzniká priestor aj pre oveľa širší priestor v rôznych tých hudobných príspevkoch
než len pre samotný jazz, ktorý možno my v tom prvoplánom poznáme. Je tu scéna world music, je tu aj scéna klasickej hudby. Proste škandinávska kultúra, tá ponúka úplne iný pohľad na jazz a tú interaktívnu instrumentálnu hudbu. Takže európska scéna, ECM, to sú všetko mnoho hudieb, ktoré jednoducho pod slovíčkom jazz v podstate sú vnímané a naozaj jazz otvára obrovskú veľkú škálu aj iným žánrom a komunikácií. Tak preto si myslím, že tento projekt môže byť naozaj takou veľmi zaujímavou a spoločnou kultúrnou nástenkou Bratislavy. Ďaká, sú ešte otázky. Pani Cokerová. Dobrý deň. Ja by som sa chcela opýtať, pán Lipa, vy ste podporili tento projekt listom priloženým k materiálom, takisto ste dnes na tomto vypočutí. Aká bude v prípade teda, že bude pridelená licencia, vaša pozícia alebo teda ďalšia podpora tomuto rádu? Lebo predpokladám, že asi nejaká bude, keď sa toho zúčastňujete. Ďakujem za slovo. Pozrite sa, to v súčasnosti tiež neviem naprojektovať presne, ale minimálne by som sa tam rád zúčastňoval toho vysielania ako osoba, ktorá bude o tejto hudbe rozprávať. Jednoducho, že budem moderovať niečo, za čím si stojím, o čom viem rozprávať a o čom ma história presvedčila, že viem preniesť to moje rozprávanie aj na diváka, v tomto prípade na poslucháča samozrejme. Čiže budem hovoriť o hudbe. To je ďalší priestor a sprostredkovať na Slovensku, špeciálne teda v Bratislave, o hudobné informácie, ktoré možno iní nemajú, nie že by neboli dostupné, sú dostupné, ale viete, keď sa niekto na niečo špecializuje, tak sa hrabe v takých veciach, kde ostatní sa nedostanú. Tak všetko to, čo ja viem o hudbe, chcem odovzdať ďalej. To je jedno. Ďakujem pekne. Ďakujem. A ešte mám jednu otázku. V tomto výberovom konaní boli k dispozícii 4 bratislavské frekvencie. Vy sa uchádzate o jednu. Prečo ste sa rozhodli práve pre túto frekvenciu? K tomu môžem povedať ja. Je to taká konkrétna, je to konkrétny dôvod práve preto, že pre nás je veľmi dôležité, aby sme v rámci mesta zasiahli centrum. A preto sme sa rozhodli pre tú najsilnejšiu frekvenciu, aby sme začínali, aby sme naozaj, lebo napadlo ma, keby sme žiadali 4 a náhodou by sme dostali len jednu a bola by v, dajme tomu, v Rači alebo v Devinskej Novej Vsi, tak v tom prípade ten zásah, aj ten partnerský, ktorý my potrebujeme, pretože na to, aby to rádio fungovalo, potrebujeme mať ešte trošku ten komerčný priestor. A aj pre tých našich partnerov je veľmi dôležité, ktorí to podporujú v tých reklamných a budú podporovať v tých reklamných priestoroch, aby sa počuli v centre. Takže ja si myslím, že centrum je pre nás kľúčové a boli sme veľmi radi, keby sme mali oveľa širší záber, ale toto bola taká úprimná stratégia toho, aby sme začali od toho miesta, ktoré je absolútne kľúčové pre nás. A keby sme mali možnosť dostať aj ďalšie frekvencie, boli by sme len radi. Určite sa budeme o ne uchádzať v ďalších krokoch, lebo myslím, že takéto ešte možnosti sú dvakrát do roka, že? A ak tie frekvencie sú voľné, samozrejme, alebo ostanú voľné. Takže keď nie sú ďalšie otázky, môžeme ukončiť verejné vypočutie žiadateľov pana Martina Valihoru a Petra Lipu. Želáme všetko dobré a buďte v kontakte s právnym oddelením kvôli zápisnici z vypočutia. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia. Ďakujem.